si najazdil minulý rok a koľko plánuješ tento? 10 800 minulý rok, tento rok stačí 11. To, čo som chodil do roboty, tak 26 na tren. 26 kilometrov? No aute za chalanmi. Ale ne, ale koľko plánuješ tento rok na bicykli najazdiť? Koľko kilometrov si minulý rok najazdil a koľko plánuješ tento rok? Dojde byť, si potom to prezradil. No však už tu je, minulý rok. Minulý rok toho moc nebolo, ale tento rok by toho mohlo byť 20. Nemal som toľko času. Láco, ty to máš odmerané, ty ja si mám odmerané, ty ja si som technik. Najazdil 8000 kilometrov a tento rok by som chcel 9000. Dobre. Ale ja mám veľa turistických hodín. Mám to aj ja. Kto tu je ešte taký? Fero, koľko kilometrov si minulý rok najazdil? A jak to, že ne? Nemerám kilometry, ja nehnúžim. Aj mám kompiútera... Však ale nohy tvoje teloorganizmus hovorí. Najazdil si vaci, ako keď si bol starší dorastenec? Si nepamätám. Jej, skleroty. To bolo keď som ja bol starší dorastenec. Let's ride.